Občianske združenie Barlička vzniklo v roku 1999 z iniciatívy rodičov detí so zdravotným postihnutím pri základnej škole na ulici Prostejovskej v Prešove. Táto základná škola bola v tom čase jedinou, ktorá umožňovala integráciu zdravotne postihnutých detí prioritne v oblasti formálneho vzdelávania. Cieľom činnosti občianskeho združenia Barlička od jeho vzniku je pomáhať plnej sociálnej integrácii zdravotne postihnutých občanov, vrátanie ich rodinných príslušníkov, a to vo všetkých oblastiach života. Činnosť občianskeho združenia Barlička začínala stretnutiami rodičov a ich zdravotne postihnutých detí v priestoroch základnej školy na ulici Prostejovskej. Rodičia mali záujem svojim deťom umožniť nielen vzdelávanie, ale aj aktívne zapájanie sa do života ako u zdravých detí. Preto sa pravidelné neformálne stretnutia postupne začali meniť na systematické voľnočasové aktivity pre deti so zdravotným postihnutím a ich rovesníkov. V roku 2002 sa podarilo získať do prenájmu priestor na Jarkovej ulici od Rímskokatolíckej cirkvi. Tam sa začala veľmi aktívna činnosť zdravotne postihnutých detí, založili si tanečnú skupinu Temperament, založili si hudobnú skupinu a veľmi aktívne sa zapojili do činnosti aj rodičia týchto detí, napríklad šitým kostýmom na vystúpenie. Tento priestor bol síce veľmi srdečný, ale bol pre nás malý. A v roku 2003 sa nám podarila ďalšia úžasná vec. Dostali sme od mestského zastupiteľstva Prešov do dlhodobého prenajmu jeden pavilón základnej školy na ulici Matici Slovenskej v Prešove. Tento síce bol v dezolátnom stave, bol dlhodobo nevyužívaný, ale mali sme strechu nad hlavou. Túto budovu si sami deti nazvali Centrom Mládeže Radosť, pretože v nej očakávali, že budú môcť žiť tak, ako ich rovesníci. A v Centre Mládeže Radosť sa začali naplňať naše aktivity. Činnosť občianskeho združenia Barlička sa od voľnočasových aktivít postupne začala meniť na komplexné a systematické služby nielen pre zdravotne postihnutých mladých ľudí, ale aj pre ich rodičov, seniorov či mamičky na materskej dovolenke a ich deti. Centrum voľného času poskytuje priestor pre mimoškolské výchovno-vzdelávacie a voľnočasové aktivity nielen pre klientov občianskeho združenia Barlička. Mentálne či telesne handicapovaní mladí ľudia v Centre voľného času absolvujú množstvo aktivít podľa vlastného záujmu spoločne s deťmi a mládežou, ktoré nemajú zdravotné obmedzenia. V tom spočíva jedinečnosť tohto zariadenia, prioritne vo vzťahu k sociálnej inklúzii a vzájomnej interakcii. Ponuka záujmových krúžkov v Centre voľného času je pestrá. Výtvarný krúžok, počítačový krúžok, spevácky krúžok, krúžok šikovných rúk a tanečný krúžok. Všetky krúžky sú určené pre handicapovaných aj zdravých účastníkov do 30 rokov. Medzi špecifické a zároveň jedinečné typy voľnočasových aktivít patria aktivity Materského centra Radosť Macera, ktoré bolo založené z iniciatívy mladých mamičiek, a Denného centra Radosť pre seniorov. Občianske združenie Barlička poskytuje svojim klientom príležitosti aj pre pracovnú integráciu zdravotne postihnutých občanov. Od roku 2005 prevádzkuje chránené dielne. 6 rokov činnosti chránenej dielne dostatočne preverilo jej prevádzky schopnosť, funkčnosť a efektivitu. Skúsenosti s prevádzkou chránenej dielne prispeli predovšetkým k špecifikácii činnosti chránenej dielne tak, aby plne zodpovedala nielen špecifickým potrebám zamestnancov, prevažne z radov zdravotne postihnutých mladých ľudí, ale aj odberateľom produkcie chránenej dielne. Produkciu chránenej dielne je možné flexibilne prispôsobovať špecifickým potrebám odberateľov. Značná časť výrobkov je vyrábaná pre slovenský trh, ale predaj výrobkov chránenej dielne je zabezpečovaný aj mimo Slovenska, napríklad do Českej republiky, Nemecka, Spojených štátov a podobne. Centre Mládeže Radosť na ulici Matice Slovenskej číslo 13 od roku 2007 začalo svoju históriu písať aj Denné centrum Radosť Domu sociálnych služieb. Účelom tohto zariadenia je poskytovať sociálnu starostlivosť formou denného pobytu pre mládež a dospelých s kombinovaným postihnutím s prevahou telesného postihnutia.
Denné centrum Radosť je zariadením registrovaným Prešovským samosprávnym krajom v zmysle zákona číslo 448/2008 zbierky zákonov o sociálnych službách ako poskytovateľ sociálnej služby pre deti a plnoleté fyzické osoby podľa paragrafu 38 citovaného zákona. Okruh služieb, respektíve starostlivosti Domu sociálnych služieb, je možné rámcovo zhrnúť nasledovne. Zaopatrenie, stravovanie, poradenstvo, rehabilitačná činnosť, záujmová a kultúrna činnosť, výchovná činnosť, pracovná terapia s prihliadnutím na stupeň funkčnej poruchy a mentálnu úroveň klienta. Súkromná praktická škola pri občianskom združení Barlička začala svoju činnosť 1. septembra 2010. Poskytuje nižšie stredné vzdelanie, ktoré je súčasťou základného vzdelania. Zabezpečuje vzdelávanie a prípravu na výkon jednoduchých pracovných činností žiakov s mentálnym postihnutím alebo žiakov s mentálnym postihnutím v kombinácii s iným zdravotným postihnutím, ktoré im neumožňuje vzdelávať sa na iných typoch škôl. Praktická škola vzdeláva aj dospelých občanov s mentálnym postihnutím v kombinácii s iným postihnutím, ktorí dovršili vek 18 rokov a neboli vzdelávaní v odbornom učilišti alebo praktickej škole. Cieľom súkromnej praktickej školy je pripraviť žiakov na život v rodine, vykonávanie sebaobslužných činností, jednoduchých pracovných činností, vrátane prác v domácnosti. Vzdelávací program praktickej školy sa ukončuje celkovým zhodnotením manuálnych zručností žiaka v rozsahu učiva, určeného príslušným vzdelávacím programom. Rozsah výučby je 26 hodín týždenne. Dokladom o získanom vzdelaní je záverečné vysvedčenie s uvedením zamerania činnosti, ktoré je žiak schopný vykonávať. Štúdium na súkromnej praktickej škole je trojročné, ukončené vysvedčením o absolvovaní praktickej školy. Radosť rozdávaním rastie. Je to krédo a motto nášho občianskeho združenia. Slovo radosť sa vyskytuje v našej každej aktivite, pri každej činnosti. Sme radi, že v priebehu našej činnosti a existencie sa nám darí vnášať radosť do života našich klientov, aj keď mnohí žijú s veľmi ťažkým zdravotným postupom.